To, že láska medzi matkou a dieťaťom je to najsilnejšie putová mazda, ani nemusíme hovoriť. Mami na materskej dovolenke sa však častokrát posťažujú, že je to vlastne 24-hodinový servis. Dnes vám však predstavíme trochu nezvyčajnú maminu, ktorá si naopak túto starostlivosť dokonale užíva. No, ono to však celkom presné nie je, pretože je to vlastne otec na plný úväzok. Ja ju tak milujem, ako ešte som nikoho nikdy nemiloval. Prvýkrát, keď som ju uvidel, to mi sestrička doniesla, akurát spinkala alebo driemala. Som ju dostal na ruky, ona aj keď ešte nič nevidí, také bábätko dvojdňové, tak ako keby sa pozrela na mňa, pritúlila sa a zase zavrela očko a zase spinkala. Ja v tom momente som si musel sadnúť, ja som sa rozplakal, lebo toto niečo také krásne, to fakt som ešte nezažil. S matkou svojej céry žil Rasťo krátko. Nerozumeli si. Napriek tomu sa na príchod Sofinky veľmi tešil. Ja som stále vlastne túžil po bábätku. No a ona, neviem, ona bola z počiatku možno 2 týždne, 3, bola z toho happy, hej. Nejakých 15 dní do pôrodu to bolo, no, zmenila názor v tom, že ona nechce to dieťa. A že ona sa nebude o ňu starať, ona sa jej zriekne pri pôrode a tak to aj bolo. Ona ani ju nevidela vlastne naživo. Radosť z narodenia malej slečny však prekazil strach o jej život. Som došiel do nemocnice, no a doktorka mi hneď hovorí, že našlo sa v krvi aj Sofinke, aj jej matke, že sa našiel metamfetamín. To teda fakt, že som sa bál. Mi povedala, že mala s abstinenčnými príznakmi, že sa narodila. Ja si myslel, že ja neviem. Ale chvála Bohu, nemá žiadne následky z toho. Hoci sa matka nezachovala správne, Rasťo jej odpustil a neodsúdil ju. Od tej chvíle, ako som už mal Sofii vlastne v rukách a vedel som, že všetko je v poriadku, zabudol som na minulosť, na všetko, vykašľal som sa a vtedy som sa stal ako mamou alebo otcom v jednom. Tak sa mi zmenil život úplne o 360 stupňov. Odkedy sa narodila, bol som asi raz von. Som bol preč asi hodinu a pol a som volal domov asi 3-krát, že čo, že či spí a toto, veď mamina, že ja, samozrejme, že spí, veď kľudne, veď vypni trošku a toto. Krásne papá, prospieva, zdravá, živá, veľmi rýchlo sa učí, každý deň niečím novým ma prekvapí. Od rána do večera pekne s ňou a potom už viem, že zaspinká, o tej 8 už spí a vtedy ja mám zase svoj veget. Ten stereotyp sa mi veľmi páči, proste, lebo viem, že jej venujem úplne 24 hodín denne. Nejaké také reakcie sú, že klobúk dole a takéto, ale ja hovorím, nikdy som to takto nepovažoval, že niečo výnimočné robím, veď to je moja dcéra, veď to je moja krv. Život na materskej si teda užíva plným dúškom. Jedna vec ho však predsa trápi. Ešte stále nie je súdne v mojej výchove, ešte stále je vlastne, ja neviem, komu teraz patrí. Matka sa jej zriekla, a aj keď je u mňa od narodenia, tak ešte stále nie je súdne moja. Ocko svoju malú princeznú nadovšetko zbožňuje. Šťastnejší vraj nikdy nebol. Dáva mi takú lásku, akú ešte v živote nikto mi nedal. Rastie mi pred očami a to je to úžasné a preto hovorím, že pre mňa je to materská dovolenka. Ona keď bude zdravá, tak všetko je OK a o ostatné všetko sa tatiko postará. Robím všetko pre ňu, aby sa mala dobre.